v mojej prednáške vlastne budem rozprávať o tom, prečo vyvíjame univerzálnu umelú inteligenciu, čo je to univerzálna inteligencia, aké máme plány dlhodobé, krátkodobé a jak sme sa k tomu vlastne dostali. Ja by som začal teda tým, že jak sme sa k tomu dostali, on to vlastne ďakujem, začalo zhruba, keď som mal asi 15 rokov, vtedy som pozeral nejaký dokumentárny film o robotoch a vtedy som sa tiež venoval programovaniu a skôr to bolo herné programovanie, virtuálna realita a tak ďalej. A to bol taký dokument o robotoch a jak som to videl, tak som si vtedy vlastne uvedomil, že tá umelá inteligencia je technológia, ktorá dokáže vyriešiť všetky ďalšie technológie, takže v podstate nemá zmysel riešiť iné veci než tú umelú inteligenciu, lebo je to niečo taká ultimátna technológia. A samozrejme tá cesta k takémuto výskumu nebola taká rýchla. Ja som to nechcel robiť nejakým akademickým spôsobom a tak skôr som chcel, že mať vlastnú firmu a v rámci nie to robiť. No a zároveň, keďže ma zaujímala aj tá virtuálna realita a tie hry, tak som si povedal, že to ma baví, na to môžem zarobiť najprv nejaké peniaze a to potom vlastne môžem investovať do tej umelej inteligencie a ostať tak nezávislý celý ten čas. Chvíľku to trvalo teda, kým som sa dostal až do toho štádia, jak sme dneska. A tá cesta vlastne k tomu viedla asi tak, že alebo to, čo vlastne odštartovalo to, že sme mohli začať robiť tú všeobecnú umelú inteligenciu, bolo pred zhruba 2 rokmi sme vydali hru Space Engineers. Tá bola veľmi úspešná. A hneď po pár mesiacoch som si uvedomil, že vlastne to, čo sme zarobili, môžeme takto reinvestovať do tej umelej inteligencie, že môžeme do toho ísť. Takže ten projekt začal v januári 2014. Postupne sa nabaloval ten tým, zväčšoval sa, postupne sa ujasňovalo vlastne ten smer, ktorým chceme ísť, alebo tie technológie, tá architektúra, ktorou chceme ísť. A myslím si, že v dnešnej dobe, alebo posledných pár mesiacov, už máme dosť presnú predstavu, čo vlastne, jak bude vyzerať tá architektúra. Snažíme sa riešiť jednotlivé čiastočky tej architektúry. Peňazí máme na tento výskum našťastie docela dosť, takže v tom nezávislom režime budeme fungovať dlhšiu dobu, ale do budúcnosti plánujeme možno nejaký crowdfunding, teda equity crowdfunding, alebo možno nejakých koinvestorov, ale to vlastne není až taká aktuálna vec dneska. Teraz prečo si vlastne myslím, prečo si myslíme, že tá univerzálna umelá inteligencia je tak skvelá vec? Ono vlastne základný princíp je ten, že keď si predstavíte, že urobíme umelú inteligenciu, ktorá je na kognitívnej úrovni človeka, potom jej povieme, aby zoptimalizovala samu seba, to znamená zoptimalizovala svoj hardware, svoj software, ona to spraví, v ďalšej iterácii urobí ešte lepšiu verziu, ešte lepšiu verziu, ešte lepšiu verziu a vlastne takto to pôjde exponenciálne skoro až do nejakej nekonečne inteligentnej inteligencie. No a vlastne to je tá vec, prečo si myslím, že my nemusíme vymýšľať, ja neviem, alebo teda ľudia to budú vždycky vymýšľať, ale prečo ja si myslím, že ja to nepotrebujem robiť, vymýšľať nejaké nové lieky, nové technológie alebo cestovať na Mars a tak ďalej, pretože teraz si myslím, je to oveľa neefektívnejšie, oveľa drahšie, než jak to môže byť za 20, za 30 rokov, keď príde takáto umelá inteligencia, ktorá to všetky tieto veci vyrieši za nás. Zároveň vlastne na tejto téme je strašne zaujímavé to, že tiež je to taký projekt, do ktorého stačí nainvestovať relatívne málo peňazí, málo času, málo energie, ale ten profit, ktorý toho môže byť, a nemám na mysli ako financie, ale mám na mysli aj tá užitočnosť vlastne tej umelej inteligencie, tak ten je enormný, že není to návratnosť 10-20%, ale v podstate 10 miliónov, 200 miliónov percent a tak ďalej. A takáto vlastne univerzálna umelá inteligencia môže byť, niektorí to nazývajú, že our final invention, to znamená naozaj ten posledný vynález, ktorý spravíme, pretože od toho kamiu sa ten vynález postaral všetky naše ďalšie vynálezy. Pričom my si už musíme len udržať istý druh kontroly, alebo istý druh, skôr by som povedal, nejaké poistky, ale ďalej sa to vlastne môže starať o nás, bez toho, aby sme museli riešiť nejaké detaily. No a tento projekt vlastne, my to aj tak uvažujeme, takže samozrejme robíme to ako komerčná firma, ale keď si uvedomíte, že väčšina nových technológií priniesla nejaký benefit aj pre zvyšok ľudstva, aj pre ostatných ľudí, tí, ktorí neboli priamo zainteresovaní v tej firme alebo v tej technológii a tak ďalej. On to vlastne podobne bude aj s tou umelou inteligenciou, pretože pokiaľ ona bude mať tak obrovské schopnosti vlastne konať čokoľvek, tak keby mala ako nejaký vedľajší produkt tej svojej činnosti pomôcť povedzme 7 miliard ľuďom, tak si myslím, že to urobí a ani to v podstate z jej pohľadu nebude stať nejak extra energiu alebo nejaké náklady. Takže zase sa vrátim k tomu, jak ten projekt štartoval. My sme v počiatkoch vlastne skúšali rozličné prístupy, rozličné algoritmy, od povedzme takých tých biologicky inšpirovaných spajkovacích sietí až po rozličné iné klasické ako neurónové siete. Tá momentálna architektúra, ktorú máme teraz,
je dosť veľký hybrid v zmysle, že máme moduly a vlastne z toho prostredia vonkajšieho do toho AIčka ide nejaký signál, spracuje sa nejakým modulom, ktorý je povedzme vhodný na spracovanie toho daného druhu signálu, takže napríklad keď to idú vizuálne dáta, je tam nejaký visual recognition signál, ktorý extrahuje nejaké vizuálne feature z toho feedu, ktoré sa potom zase z nich vytvárajú nejaké feature vyšších a vyšších ako úrovni hierarchie. Ide to ďalej, povedzme to ide do krátkodobej pamäti, potom to môže ísť do nejakej predikcie, ktorá je založená na tej krátkodobej pamäti, potom ten signál ďalej môže ísť do nejakého action selection modulu, ktorý sa zase stará o to, že hľada tie asociácie alebo hľada patterny v tom, aký bol stav nejakého prostredia, aké boli predikcie krátkodobé a v tom danom okamihu a čo v minulosti urobil a či to viedlo k rewardu a look punishmentu, teda odmene a treste. A zase aj toto sú vlastne také patterny a tie jednotlivé moduly sa učia v týchto patternoch hľadať nejaké súvislosti a potom konať vlastne tak, aby ten agent alebo tá umelá inteligencia dlhodobo dosahovala čo najvyšší pozitívny reward a vlastne čo najmenší punishment. Milestony, ktoré sme doteraz dosiahli, tak boli dva. Jeden sme už vlastne ako publikovali. Jedna sa o takúto, dá sa povedať, že klasickú vec. To naše AIčko videlo hrubé dáta z hry Pong alebo Breakout. To znamená, malo vlastne neštrukturované dáta len z tej hry, z tých pixelov. V tom cez zase ten visual recognition, nejaké fokusovanie, nejaký attention modul a tak ďalej, bolo schopné nájsť tie veci, ktoré sú z nejakého dôvodu dôležité, ako povedzme štatisticky dôležité, tie si vytiahla. Zároveň dostala od nás signály o tom punishmente a rewarde. To bolo to, že keď mu míček padol dole, to bol punishment, keď ho odrazil, tak to bol reward. A on si tieto veci, alebo tá umelá inteligencia si dáva tieto veci dohromady a v istom okamihu začne potom sa správať alebo generovať správanie tak, aby dosahovala tie rewardy a nedosahovala tie punishmenty. Toto bol samozrejme ako relatívne jednoduchý príklad, pretože na hranie Pongu ani není treba skutočnú inteligenciu. Ale zase sme si na ňom otestovali tie veci, ktoré sme si potrebovali otestovať. A to je vlastne ten princíp alebo ten dôvod, prečo robíme tie milestony, že nám to dáva niečo merateľné, niečo, čo si vieme konkrétne povedať, že áno, dosiahli sme ten milestone alebo nedosiahli sme ten milestone. Proste ideme na niečo konkrétne. Není to taký ten príliš abstraktný alebo príliš všeobecný výskum, ktorý ide na všetky strany a nikdy sa neukončí. U nás je to tak, že a teraz trošku predbieham, ale u nás je to tak, vlastne ten výskum prebieha, že chvíľku sa robí ako keby náhodne, že ľudia alebo jednotliví členovia týmu skúšajú ako keby náhodné oblasti a potom za pár týždňov si povieme, OK, dosť stačilo, teraz si dáme proste milestone a ideme to všetko zlúčiť v nejakom konkrétnom bode, v nejakej konkrétnej testovateľnej aplikácii. A potom zase to dosiahneme a zase sa to na to tak trošku rozvetví a zase sa potom vrátim vlastne do toho milestone. Ten druhý milestone, ktorý ešte spomeniem, možno Dušan bude hovoriť detailnejšie, ale to je trošku iná hra. Je to taká štvorčeková hra, kde sa vlastne hráč alebo ten agent pozerá na ten svet zhora. Sú tam nejaké zdi, sú tam dvere, sú tam spínače a je tam niekde schované svetlo. Ako nejaká lampička. A ten agent na začiatku nemá žiadnu informáciu o tom svete, ani o pravidlách v tom svete, v podstate ani o sebe. On jednoducho nevie, akým spôsobom môže ovplyvňovať tom prostredie, aké sú pravidlá toho prostredia. Toto sú veci, ktoré on nepozná. To znamená, on na začiatku začne v podstate náhodne interagovať s tým prostredím a tak, ako vidí, že tie jeho akcie majú nejaký vplyv na to prostredie, tak sa vlastne začína učiť jedno pravidlo za druhým. Až po chvíľke pochopí, že na to, aby sa dostal cez nejaké dvere, si najprv musí tým spínačom, o ktorom som hovoril, odomknúť tie dvere. A ten spínač vždycky je niekde schovaný za rohom alebo proste niekde mimo. Až tak to vlastne pochopí, že na to, aby sa dostal k tomu finálnemu svetlu, si potrebuje podomýkať tie správne spínače a potvárať tie správne dvere. No a potom vlastne, keď ho pustíme do ďalšieho prostredia, ktoré má rovnaké pravidlá, ale to rozloženie tej mapy je iné, tak on už ide viac menej priamo čiaro za tým svojím cieľom, pretože vie, že prvé, čo by mal robiť, je to, že pozapína tie spínače, prejde cez tie dvere a dostane sa k tomu cieľu. Na tomto milestone je vlastne zaujímavé to, že tu sme si otestovali rewardy, ktoré sú oddialené. To znamená, nie je to taký ten reward, ktorý dostane hneď v tom okamihu, ako som urobil tú akciu, čo bol prípad toho Pongu, pretože tam, keď odrazil tú pálku, dostal reward presne v tom okamihu, keď mu padla dole ten míček, tak zase dostal trest, že proste tam to bolo, že akcia a reward al punishment bol hneď. V prípade tej druhej hry, toho Gridwordu, tak tam je nejaký delay. A to je zase ten challenge, že ten agent si musí odvodiť celý tieto vzťahy až vlastne k tomu, že čo viedlo k tomu, aby dostal ten finálny reward
a musí pochopit aj to, že je tam hromada akcí, které mezi tím urobil, které ale priamo neovplyvnili to dostanie toho rewardu, že to byl v podstatě taký noise v tom jeho správaní. A ještě k tomu projektu, tak a o té historii, tak momentálně máme v týme zhruba 15 lidí. Akurát jsme vlastně přijali dvě nové kolegyně priamo na PR a důvod je ten, že chceme čo najviac propagovat jednak General AI jako ten topic, jednak ten náš projekt a cieľ vlastně, který tým sledujeme, je ten, aby jsme byli schopni přitáhnout čo najviac šikovných lidí do tohoto týmu, protože to, kam sa až můžeme jako zväčšovat, alebo koľko nových lidí můžeme hajrovat, nechcem povedať, že neobmedzené, ale jako rozhodně ještě máme velmi veľa neobmedzených pozícií. Asi myslím, že do okamžiku, kým nabereme, tak zase sa rozhodneme, že ešte ďalej. Takže aj teraz počítame s tým, že keď na tomto bude u nás robiť 30 ľudí, tak to je v pohode. Alebo by to bolo ideálne. Dlhodobý cieľ našeho hajčka je teda naozaj inteligencia, ktorá je na rovnakej alebo podobnej kognitívnej úrovni, ako sú ľudia. A celkovo ten princíp, ktorý sa pokúsim vysvetliť, je ten, že ten ako taký univerzálny princíp je ten, že bude to mozog, ktorý bude prijímať dáta z prostredia. V týchto dátach, ktoré prijíma, bude nachádzať nejaké súvislosti. Bude nachádzať tie podstatné, prípadne tie nepodstatné bude nejakým spôsobom ignorovať. Tie paterny, ktoré bude nachádzať, budú jednak ako keby v tom danom snapshote a jednak to budú aj časové paterny. To znamená, keď mu tam dojdu nejaké udalosti v nejakom časovom slede, tak on bude schopný si všimnúť aj ten pattern, že naozaj v tom čase mu tam nastala nejaká vec a zase sa bude z toho môcť nejakým spôsobom poučiť. Bude tam prediktívny modul alebo nejaké časti, ktoré slúžia na predikciu. Predikcia je práve dôležitá v tom, že ten agent, keď sa rozhoduje, že ide vykonať nejakú akciu, tak nereaguje, nemusí bez predikcie by vlastne reagoval iba na situáciu, ktorá už nastala, ale keď použije predikciu, tak on sa keby pozera trošku do budúcnosti a vlastne teraz vykonáva akciu tak, aby v tej budúcnosti dosahol nejakú odmenu alebo jednoducho nejakú výhodu. A to znamená, má viac, ale má strategickejšiu výhodu oproti tým, ktorí nemajú tú predikciu. A tá predikcia ešte zaujímavá je v tom, že vlastne predikuje sa na niekoľko takých časových úsekov do budúcnosti. Nemusia byť fixné, že nemusí to byť tak, že 1 sekunda, 5 sekúnd a tak ďalej, ale skôr nejakým eventom, že proste predikujem nejaký dôležitý event v mojej budúcnosti a na to sa potom nejakým spôsobom pripravím. Tak ďalej tam bude krátkodobá pamäť, čo je vlastne, o nej sa dá uvažovať ako taký mentálny model toho prostredia, v ktorom zase sú zachytené len tie dôležité veci, alebo dôležité udalosti, dôležité paterny, nachádzajúce sa v tom prostredí. A do tej krátkodobej pamäte vlastne prichádzajú tie veci z toho prostredia, vtedy, keď ich ten robot alebo to AIčko vidí. A pokiaľ sa povedzme neopakujú alebo z nejakého dôvodu nie sú dôležité, tak zase vyplávajú preč, aby uvoľnili miesto nejakým novým konceptom alebo novým symbolom. Takže tie krátkodobej pamäti sa dá uvažovať ako vlastne taký mentálny model toho prostredia. Ten agent môže pracovať s týmto mentálnym modelom, môže používať tie svoje predikcie a vlastne on si tú budúcnosť odohraje najprv v tom mentálnom modeli, až potom ju vykoná a zase to všetko mu dáva nejaké výhody. A zároveň je tam potom tá posledná časť a to je to generovanie správania alebo generovanie akcií. O tom sa tiež dá uvažovať ako o sekvenciách, ale proste zase time-based patterny. To znamená, keď povedzme človek chce urobiť nejaký krok, aj to je séria, sekvencia nejakých časových udalostí, ako stiahni to svalové vlákno, roztiahni hento, uvoľni hento a tak ďalej. A vlastne takto sa vykoná celý ten pohyb. Takže to vlastne tiež ako pattern recognition, akurát v tom taký time-based pattern recognition, akurát v tom opačnom slede. No a to, čo je v strede, tak to je vlastne nejaký algoritmus, ktorý sa snažíme práve nájsť. Nejaký algoritmus, ktorý je schopný nachádzať súvislosti medzi všetkými týmito vecami a uvedomovať si to, čo je dôležité, to, čo není dôležité, naučiť sa generalizovať, niekedy sa negeneralizovať, keď vie, že to není potrebné a vo výsledku by to správanie bolo podobné, aké vlastne správanie u ľudí. Tá výchova takéhoto ajčka by zase prebiehala podobne ako u detí, pričom keby sa narodilo, alebo teda keby sme ho prvýkrát spustili, povedzme, že tá architektúra by už bola taká, ako chceme, tak by nemalo žiadne vedomosti o tom vonkajšom svete, žiadne vedomosti o sebe, jednoducho by to bola jak taká tabula rasa. No a to ajčko by si začalo vytvárať vedomosti o tom svete, tie paterny, pravidlá, tak, že interaguje s tým svetom a tým, jak interaguje s tým svetom, zase vidí, jak ten svet reaguje spätne a takto si vytvára jedno pravidlo za druhým, zase jeden pattern za druhým a takým spôsobom pochopí ten svet.
No a keď do toho my mu vlastne budeme dávať signály o rewarde a punishmente, tak pochopí, čo je dôležité, alebo teda čo chceme, aby robil, čo nechceme, aby robil. On začne generovať potom správanie také, aby vlastne dostával tie rewardy, alebo iným slovom robil to, čo my chceme od neho, aby robil. A ako náhle bude, alebo ako bude stúpa na také tej svoje nejaké kognitívne úrovni, že povedzme, že keby to bolo dieťa, takže je starší, rozumnejší, viac rozumie svetu a tak ďalej, tak bude rozumieť tým zložitejším konceptom. Podobne ako to funguje u ľudí. A tým samozrejme nechcem povedať to, že my musíme otrocky to ajčko trénovať úplne od nuly. Samozrejme, že sa budeme istým spôsobom snažiť hacknúť a povedzme, ak budeme mať visual recognition modul nejakým spôsobom dobre natrénované, nejaké množstve vizuálnych dát, tak ten budeme brať ako keby, že to je fixná vec a ten nebudeme furt preučovať. Skôr toho preučovania máme na mysli také tie fakt kognitívnejšie veci, prípadne napríklad to generovanie toho správania, pohyb a takéto veci. To sú veci, kde je veľmi užitočné, aby sa to ten robot alebo ten agent naučil. No a taký trik, ktorý používame pri, alebo ktorý aj plánujeme použiť, tak to je vlastne to, že učenie od mentora. A není to ako supervised learning, ale je to také učenie, že niekto tomu agentovi alebo tomu AIčku ukáže, ako by sa tá vec mala robiť, alebo ako by malo byť to správanie v tej situácii. No a môžete si to predstaviť asi tak, že ten agent, alebo teda to AIčko má nejaké telo, ktoré ovláda. To telo posiela dáta, vstupné dáta do toho mozgu a zároveň ten mozog posiela von ako výstupné dáta, nejaké akcie. No a keď si predstavíte, že vsuniete medzi toho mentora, ktorý bude ovládať na tú výstupnú vrstvu, vsuniete toho mentora, ktorý bude ovládať akcie toho AIčka, keď ešte ako keby v počiatkoch života toho AIčka, to AIčko ešte nevie, čo má vlastne robiť, ono by v podstate začalo generovať úplne náhodný pohyb a dlho by trvalo, kým by sa dostalo k nejakému rozumnému správaniu, tak sa tam vsunie ten mentor. Ten mentor začne konať, povedzme, viac menej správne. To AIčko sa učí podľa toho mentora, ono sleduje tie paterny tých akcií, ktoré vlastne skrz jeho telo generuje ten mentor a potom po istej dobe sa ten mentor dá odopnúť a vlastne to AIčko, keďže sa naučilo tie paterny, môže pokračovať v tých akciách alebo proste v tom živote ďalej. No a to, čo robíme, je teda online learning. To znamená, nepočítame s tým, že by tam bola, až na nejaké špeciálne prípady, nepočítame s tým, že by tam bola fáza trénovacia a potom, ktorý už sa ako keby len pracuje s tým natrénovanou nejakou architektúrou, ale u nás to bude tak, že on sa, to AIčko sa niečo naučí, funguje, naučí sa niečo ďalšie, funguje a tak ďalej, že to učenie vlastne nemá ani, začiatok má, ale vlastne nemá koniec. Tak krátkodobé cíle som popísal a teraz by som ešte spomenul nadchádzajúci milestone, ktorý máme. To bude taká už ako väčšia výzva. V podstate to AIčko, ktoré sme urobili, alebo tie AIčko, ktoré sme urobili doteraz, tak boli vždycky, aj tá architektúra toho mozgu bola trošlinku alebo trošku nastavená tomu prostrediu, v ktorom sa to AIčko pohybovalo. To znamená, my sme vedeli, že jasne sú tam nejaké vizuálne dáta, tak tam máme modul, ktorý pracuje s tými vizuálnymi dátami a tak to ide nejak ďalej. Teraz vlastne, čo sa pokúsime urobiť v tom ďalšom kroku, bude AIčko, ktoré bude schopné hrať rozličné hry, bez toho, aby zapomínalo tie predošlé hry. To znamená, pustíme to AIčko, bude to jedna inštancia, ktorá beží povedzme v pamäti, pustíme ho na nejaký svet, on sa naučí hrať, on sa naučí pravidla toho sveta, potom sa naučí hrať ten svet, aby mal nejaký úspech. Potom ho to isté AIčko, bez toho, aby sme ho nejak resetovali alebo niečo s ním robili, ho proste pustíme do druhého sveta. On povedzme pochopí, že je v druhom svete, alebo mu tam dáme nejaký flag, to sa ešte uvidí. A on začne sa zase učiť pravidla tohoto sveta. A teraz dôležitá vec je tá, že úplne super by bolo, keby bol schopný generalizovať. To znamená, že by v tej druhej hre vedel využiť pravidlá, ktoré sa naučil v tej prvej hre. Takže taký fakt jednoduchý príklad, aj keď takto nebude, ale jednoduchý príklad, keby povedzme tá prvá hra bol ten Pong, tak tam by sa naučil, že ten míček sa odráža nejak od stien, naučil by sa tú predikciu, vedel by, že keď urobí toto, tak ten míček sa odrazí, letí takou rýchlosťou niekam ďalej. A teraz keby tá druhá hra bola nejaká iná hra, povedzme, ja neviem, ping-pong, tak on už by sa nemusel od začiatku preučovať toto odrážanie míčku pravidlo, pretože by ho vedel využiť z tej prvej hry. Pokiaľ by tam boli nejaké podobnosti medzi týmito situáciami, že ten míček by bol podobný, alebo by sa správal podobne a tak ďalej. No a samozrejme, takto by mohol pokračovať ďalej, učiť sa ďalšie hry, prípadne aj takúto grid worldovú hru. A potom, keby sme ho pustili zase na ten pong, tak vlastne mal byť schopný hrať ten pong bez toho, aby sa musel nejak znovu učiť všetko od začiatku. Takže toto bude taký dosť zaujímavý milestone. A
jeden z bočných projektov, ktorý tiež robíme, a tam máme také taký nejaký kontinuálny ako progres toho vývoja, tak to je vlastne ovládanie svalov, alebo máme robota, vlastne ho tam môžete vidieť na takom zelenkastom obrázku. Je to robot v nejakom virtuálnom, fyzikálnom simulátore. Má plus minus tie isté jointy, ako by mal človek, takže má kolena, členky a tak ďalej. Väčšinou, bohužiaľ, je tými chodidlami priklincovaný alebo proste pripevnený k podlahe. Tak to je taký malý hack, pretože to je, keby mal človek lyžiarske boty alebo tak. A jeho sa snažíme naučiť zase nejakú sekvenciu pohybov. A funguje to tak, že on sa naučí či už sťahovať alebo rotovať tými jednotlivými jointami takým spôsobom, aby dosahoval nejaký cieľ. A v tomto prípade ten cieľ je to, aby balancoval. To znamená, aby nejaký vertikálny vektor udržiaval v nejakej proste polohe alebo nejakom smere. A on sa snaží naučiť také sekvencie tých jednotlivých patternov, ktoré posíla von, aby bol schopný udržať tú rovnováhu. A toto je dôležitá vec, pretože zase ono môže to vyzerať tak, že to nemá nič spoločné, povedzme, s tým, že naučiť sa pohybovať v nejakom gridvoldovom prostredí, ale ono vždycky to generovanie toho správania v skutočnosti nejaká sekvencia, na ktorú sa dá pozerať tak, že je to sekvencia, ktorá je hierarchicky nejak rozdelená, takže udržanie, povedzme, rovnováhy je tá úplne najnižšia úroveň. Úroveň nad tým môže byť, povedzme, to, že urobím jeden krok, úroveň ešte nad tým môže byť, že urobím krok tam, aby som sa niekam dostal, a úroveň ešte nad tým môže byť taká vyššia, že urobím nejaké kroky niekam, aby som sa dostal napríklad pre vodu alebo niečo podobné. Že tiež je to vlastne sledovanie nejakých cieľov a tiež sú to nejaké sekvencie príkazov. Tak za 2 mesiace budeme oznamovať vlastne názov tej našej novej spin-offovej firmy. Doteraz to všetko fungovalo pod King Software Houseom. On to svojím spôsobom aj bude, ale budeme to prezentovať ako novú firmu. A takisto začneme ešte viac robiť promo alebo jednoducho nejaké PR tomuto projektu, viac o ňom rozprávať, viac rozprávať o tom, aký máme progres, čo plánujeme urobiť. A spoločne s tým plánujeme releasnúť aj ten Brain Simulator, čo je vlastne ten náš nástroj, v ktorom dizajnujeme, testujeme, aj programujeme tie AIčkové mozgy a tie AIčkové moduly. Takže dáme ho zadarmo a zároveň dáme ho zadarmo von. Takisto dáme k dispozícii tie naše moduly, ktoré sme doteraz používali, a k dispozícii dáme nejaké demo príklady. A pravdepodobne to budú presne tie, vlastne, tie naše milestony, prípadne nejakých pár vecí navyše. A teraz, čo si o toho sľubujeme, tak myslíme si, že ľudia to začnú testovať, aké v počiatkoch samozrejme ten Brain Simulator alebo to, čo môžeme ponúknuť von, nebude nič extra, ale bude to až tak moc lepšie, než čo už povedzme existuje, ale pre nás je to len taký malý štart, od ktorého vlastne začneme vyvíjať komunitu, nejaký ekosystém ľudí, ktorí chcú robiť AIčko alebo General AI takým smerom alebo takým spôsobom, ako my to chceme robiť. A keď v tej komunite nájdeme ľudí, ktorí napríklad sami chcú robiť nejaké AIčkové moduly, ktoré sa špecializujú na niečo a niečo robia lepšie než tie naše moduly, oni to budú uploadovať na tú našu platformu, tak tých ľudí môžeme nahajrovať, alebo môžeme, povedzme, do nich zainvestovať, alebo kúpiť ich a tak ďalej. Takže toto sú tie dôvody, prečo to vlastne chceme robiť, aby sme rozšírili v podstate tú múdrosť, alebo ten knowledge, ktorý je medzi ľuďmi, a zase dostali naspäť nejaké skúsenosti. No a ten business model, to je taká ošemetná vec, pretože vlastne pokiaľ to AIčko nebude veľmi inteligentné a nebude schopné robiť tie veci, ktoré som popísal, na nejakej užitočnej úrovni, tak nemá komerčnú hodnotu a je nevyužiteľné. Takže v súčasnosti hľadáme také malé use casey, v ktorých by sme vedeli to AIčko využiť bez toho, aby potrebovalo vedieť rozprávať, čítať, písať a vôbec fungovať ako v ľudskej spoločnosti. Ale aby sa dalo využiť v takých tých malých oblastiach. A v podstate tam to sú také veci, ktoré sú dosť podobné tým normálnym machine learningovým metodám. Akurát nechceme sa samozrejme len v tom zastaviť, ale zase k tomu budeme pristupovať takým tým našim smerom, že naše AIčko je o tom, že prijíma nejaké dáta, nachádza v tom súvislosti a na základe skúseností, rewardu a punishmentu generuje nejaké správanie. Že vlastne my chceme zautomatizovať celý tento proces. Takže to AIčko môže byť užitočné v situáciách, kde sa pracuje s veľkým množstvom dát, v ktorom sú nejaké paterny, a to AIčko generuje nejaké hypotézy, ktoré si potom vie samozrejme hneď otestovať, dostane reward alebo punishment a potom ich buď robí, alebo nerobí. Takže vlastne automatizácia nejakých takýchto rozhodovacích procesov. To je taká tá short-term komercionalizácia.
Ta dlhodobější je v tom, že budeme to AIčko robiť prostě mudrejšie, mudrejšie, viac ho približovať ľudskej inteligencii, až v istom okamihu, povedzme, to bude na tej ľudskej inteligencii a tam už nebudeme musieť rozmýšľať nad tým, že nejak ho nasadiť, pretože to AIčko prostě si nájde prácu samé. A zároveň s touto komercializáciou uvažujeme aj nad... pokračujeme v tom základnom výskume. To znamená, máme v týme ľudí, ktorí sa budú venovať takýmto softwarovo-inžinierským veciam, ako vývoj toho brain simulátora, integrácie na tieto rozličné systémy s nejakými partnermi, s ktorými sa ako dohodujeme. Ale ten základný výskum, ktorý tam vlastne u nás prebiehal doteraz, tak ten bude pokračovať ďalej. A výhoda, prečo chceme aj tú komercializáciu, je tá, že pri tých use case-och nastanú nejaké situácie, niečo sa dozvieme a to spätne sa môže preniesť do toho základného výskumu a nejak nás to obohatiť. A zároveň, pokiaľ budeme tie základné veci, tie princípy vedieť otestovať v nejakých takýchto biznisových use case-och, tak je to ďalší tlak na nás alebo na tých ľudí v tom základnom výskume, aby si vylepšili tie veci. A tak ďalej, on je proste lepšie, keď človek robí niečo, čo je užitočné pre niekoho druhého, než keď si to robí len tak nejak sám pre seba. Otvorené problémy, ale do nich asi nebudem moc zachádzať. A to napadne každého, AIčková bezpečnosť, alebo teda taká tá klasická otázka, že ako chceme kontrolovať AIčko v okamihu, keď bude inteligentnejšie, než sme my, tak možno to môžeme riešiť tej časti, keď budú otázky a odpovede. Teraz to zatiaľ nechám tak. Dôležitejší problém, ktorý my vidíme, je vlastne tá, že tá nastupujúca automatizácia bude ľudí postupne pripravovať o prácu, takže to ja si myslím, že nad týmto by ľudia mali rozmýšľať viac než nad Terminátorom. A pretože v istom okamihu alebo postupne budú prichádzať o prácu ľudia, ktorých práca sa dá automatizovať, až v istom okamihu v podstate, keď to AIčko naozaj bude vysoko, bude zastávať prácu úplne každého. A v tom okamihu v podstate my ľudia ako zdroj, ako ekonomická jednotka alebo zdroj práce prestaneme mať čo ponúknuť. A to môže byť ako pre ľudí, tvrdím, že zlé, ale môže to byť ako nevýhoda. Takže ja si myslím, že nad týmto je treba uvažovať už teraz, keď vlastne ešte môžem sa na to pripraviť. Tak a ja som úplne vypadlo spomenúť vlastne ten rozdiel medzi Nero a General AI. Tak Nero AI je ako úzko zameraná AI, je vlastne oblasť, ktorá sa snaží riešiť vždycky nejaké konkrétne oblasti. To znamená, povedzme, jedne nejaký tým, ktorý sa venuje len image recognition a tam si proste zlepšujú tie benchmarky a mesiac za mesiacom, povedzme, sú schopní detekovať nejaké featurey, nejaké vlastnosti v nejakých obrázkoch alebo nejaké objekty v nejakých obrázkoch s väčšou presnosťou. A môže byť nejaký iný tým, ktorý zase robí nejaké iné veci a tak ďalej. Toto je tento Nero, to úzko zamerané AIčko. To, čo my sa vlastne snažíme, je zobrať aj tie nápady, ktoré majú oni, alebo tie výsledky, ktoré majú oni, a zapracovať do toho univerzálneho princípu, ktorý, pre istotu znovu zopakujem, je o tom, že nachádzam nejaké paterny v tých dátach, ktoré prúdia na mňa, zároveň paterny v tom, ako ja reagujem, dávam do toho, hľadám súvislosti aj s tým signálom o rewarde a punishmente a potom zase generujem nejaké správanie. To znamená, my sa snažíme urobiť túto univerzálnu vec a nechceme riešiť len tie Nero problémy, ale zase tým nechcem povedať, že je to nejaká menšia oblasť alebo menej zaujímavá oblasť, pretože my sa tým Nero AI a tými výskumami v Nero AI oblasti veľmi inšpirujeme, takisto machine learning a všetky tieto veci. Ale toto je fakt ako veľký rozdiel. A ešte jeden problém taký, ktorý nás možno bude čakať, alebo kohokoľvek, komu sa to AIčko, to General AI podarí, bude ten, že možno nakoniec na to, aby sme pustili simuláciu alebo mozog, ktorý funguje kognitívne podobne ako človek, bude treba také výpočtové prostriedky, ktoré jednoducho nedáme. A povedzme, keď už len si urobíme taký naivný prepočet, že ľudský mozog má 100 miliard neurónov, sú tam nejaké tisíce synapsí priemerne na jeden neurón, obrovské číslo, a toto všetko usimulovať je povedzme nereálne. Tak, a plus ešte tam taký druhý problém, že pokiaľ by sme chceli učiť alebo cvičiť to naše AIčko v rýchlejšom čase než reálny čas, aby sme vlastne urýchlili ten proces toho učenia, aby sme nemuseli čakať 18 rokov, kým z neho ako z dieťaťa vyrastie v dospelú osobu, ktorá môže byť užitočná, tak tiež by bolo užitočné, aby to AIčko bežalo rýchlejšie než reálny čas, tak tým si vlastne ten problém ešte zhoršíme, pretože vlastne počet tých operácií za sekundu by musel byť ešte o to väčší. Vlastne naša odpoveď, alebo také skôr dúfanie v tejto oblasti je to, že prídeme na algoritmy, ktoré nevyžadujú také výpočtové
potreby alebo nemajú proste potrebu toľkých operácií, prípadne také pamäťové potreby, ako je ľudský mozog. Jednoducho, tam sa dá argumentovať tým, že možno ľudský mozog potrebuje toľko a toľko neurónov, pretože istým spôsobom filtruje alebo fixuje ten šum, ku ktorému dochádza v biologických neurónoch. Alebo je to proste výsledok evolúcie, že takto vzniklo a ako hotovo. A prípadne neuróny odumierajú a tak ďalej. Je to proste trošku iná vec než taký ten digitálny počítač. Takže tuto nesme v tom úplne skeptickí, ale tiež ako nehadžujeme flintu do žita, ale si myslíme, že sa to bude dať vyriešiť. A prípadne to, že možno tento projekt dospeje do takého fakt toho human level inteligencie za 10 rokov. A keď si vlastne zoberieme tú krivku nášho vývoja, niekde za 10 rokov budeme tu, a povedzme aj ten Moorov zákon, vlastne čo sú rýchlosť počítačov a týchto vecí, jak rastie, tak možno sa na tie dve krivky pretnú a v tom okamihu akurát budeme mať hardware, ktorý potrebujeme. A preto je práve dobré, že sme začali s takýmto projektom teraz, pretože sme začali teraz. Hej. Keby sme začali s tým aj za 10 rokov, tak to proste nemusíme takto pekne pretnúť. Alebo teda, že by ten vývoj toho AIčka zaostával veľa rokov. Tak skrátke sa vrátim ešte k tomu, jak funguje teda ten tým. Tak spomenul som to, že máme tam taký ten výskum, že každý si robí viac menej to, čo považuje za dôležité. Samozrejme po nejakej konzultácii alebo po nejakom takom konsenze. A potom v istom okamihu to zgrupneme a robíme na tom milestone. Snažíme sa emulovať tie princípy, ktoré máme z toho herného týmu, lebo tam nám veľmi dobre funguje to, že robíme týždenné releasy, že taký ten agilný vývoj. A na tom je dobre to, že vidíme výsledky veľmi rýchlo, vidíme tú spätnú väzbu veľmi rýchlo, takže to vidíme v tých hrách. Takže o niečo podobné sa snažíme aj v tom AIčkovom týme a prípadne od okamihu, keď releasneme ten Brain Simulator von, netvrdím, že prejdeme na týždňové updaty, to sa ešte uvidí, jak to bude treba, ale budeme sa snažiť čo najviac využiť vlastne to tempo, ktoré máme, alebo čo najviac sa pripodobniť tomu tempu, ktoré máme v tých herných projektoch. A ja už pomaly končím. Taká nejaká moja rada na záver. Tak keď ja uvažujem vlastne o nejakej budúcnosti za 20, za 30, za 50 rokov, tak stále tvrdím to, že investovať do firmy, ktorá bude mať robotov, bude mať AIčko, je najlepší spôsob v podstate, ak si zabezpečiť dôchodok, pretože málo kto z nás bude mať prácu za tých 20, za 30 rokov. A pokiaľ človek bude mať nejaké dividendy alebo niečo podobné z takéto firmy, ktorá bude v tej dobe ekonomicky produktívna, pretože v tej AIčkovej ekonomike bude mať svoje miesto, tak si môže vlastne zabezpečiť ten človek to svoje miesto v takej tej ére. No a stále vlastne prijímame nových ľudí, takže ak by tu boli nejakí záujemcovia, tak sa nám môžu ozvať na e-mail. A máme to na stránkach. A hľadáme softwarových architektov a takisto AIčkových výskumníkov. Sú ľudia, ktorí budú robiť vlastne ten základný výskum. Ideálne, aby mali nejaké skúsenosti, či už s AIčkom, či už s machine learningom, alebo s nejakými štatistickými vecami. Proste trošku byť v tej oblasti, nejakým spôsobom mať z tej oblasti skúsenosti, alebo aspoň záujem. A keď už nie je to, tak aspoň, aby to boli proste talentovaní ľudia, ktorí sa v tom dokážu rýchlo zorientovať a priniesť nejaké nové myšlienky do toho nášho tímu. Takže a úplne na záver, predtým, než vlastne oznámime tú novú firmu, tak to bude miesto, kde, ak by vás teraz zaujímal progres toho nášho projektu, tak na tej webovej domene budete môcť sledovať, na Twitteri a tak ďalej budete môcť sledovať progres toho projektu. Do tej doby ešte zatiaľ je to len tak, že ja budem občas blogovať na tom mojom blogu náš progres, takže ak vás to zaujíma, tak si môžete pozrieť ten môj blog a tam sa dočítate o našich novinkách. Tak ja teraz dám slovo Dušanovi. Ešte dúšam toto. Tak, dobrý večer, já bych zkusil teda navázat na to, o čem mluvil Marek a dát tomu trochu techničtější charakter. Zkusím neopakovat věci, které už tady Marek řekl a
ukázat vám nějaké detaily z těch milestoneů, které jsme už absolvovali a z toho nástroje, který používáme na vývoj té umělé inteligence. Tak nejprve jenom lehce zopakuju, co my teď vidíme jako tu Artificial General Intelligence, to znamená, vidíme to jako nějakého autonomního agenta, který je schopný vnímat své prostředí, ve kterém žije, a je schopný to prostředí skrze své akce měnit, je schopný si pamatovat, tedy získávat nějaká data, nějakou znalost z toho prostředí, něco si z toho vyvozovat a plánovat, a je schopný se tedy v tom, tímto učit a v neposlední řadě by měl být asi schopný nějakým způsobem komunikovat. Otázka je, co vlastně jako použijeme, které existující metody použijeme na implementaci takového kognitivního systému, který by řídil toho agenta. Mělo by to být pravděpodobně něco z klasického AI, protože je tam spousta věcí už hotových, jako jsou nějaké inferenční stroje, expertní systémy, nebo by to měly být nějaké umělé neuronové sítě, které jsou zase jako flexibilnější a rychlejší třeba v učení, nebo respektive hodí se spíš třeba na nějaké jiné, dejme tomu nevědomé úkoly, které takový kognitivní systém, jako třeba náš mozek, řeší. A nebo by to měly být věci z multiagentních systémů, kde právě ta sociální složka tvoří docela velkou část, dejme tomu efektivity, se kterými se potom řeší nějaké problémy. A nejlepší by bylo asi kombinovat to, co už je, najednou do nějakého systému, který by byl schopný vykazovat jako výhody všech těchto zmíněných systémů. A pokud teda budeme chtít takhle kombinovat ty metody, tak potřebujeme nástroj, který nám to dovolí. A potřebujeme něco, kde budeme schopni dělat rychlé prototypy, budeme schopni vidět do toho modelu tak dobře, aby nás to nezdržovalo. Tudíž budeme potřebovat nějaké jako dobré vizualizace těch dat a budeme potřebovat něco, jak rychle navrhnout ten model a spojit několik modelů dohromady, a potřebujeme taky na něčem spustit. Jo, takže nejlepší by to bylo, aby taková věc byla schopná se spouštět paralelně, popřípadě na klastru. Existují nějaké nástroje, které vždycky do určité míry splňují některý z těch požadavků, který máme, ale nikdy to není tak jako úplně všechno, že jsme se rozhodli si nad tím něco postavit a dejme tomu ty nástroje do toho integrovat anebo se s ním minimálně inspirovat. Naše řešení tady toho problému je tedy nástroj, který pracovně nazýváme Brain Simulator. A vlastně dneska už splňuje víceméně základy všech těch aspektů, které jsem tady jmenoval. Ať už je to vizualizace, sestavení toho modelu, odsimulování si nějakého experimentu, rychlé připravení nového modelu nebo otestování nové myšlenky. A dokonce i to paralelní spuštění, které dneska máme víceméně postavené na CUDě. Tak, takhle nějak vypadá ten samotný Brain Simulator, kde mám k dispozici tedy nějaký graf orientovaný, kde každý ten úzel je nějaký modul, mezi kterými tečou data a celé se to simuluje ve směru těch šipek. A mám k dispozici hodně bohaté uživatelské rozhraní, které mi dovolí editovat nějaké parametry toho modelu většinou za běhu a vidět výsledky a vidět, dejme tomu, nějaké mezivýsledky v paměti, které jednotlivé ty moduly mají. Samozřejmě nezapomněli jsme na to, že už existují věci, které by nám pomohly, že existují modely, které už jsou implementované. Takže jsme importovali několik docela známých věcí, jako je třeba kafe nebo nějaký Kublas, v případě ten fyzikální engine. Dělali jsme dokonce i nějaké spojení s těmi Space Engineers, kde jsme měli k dispozici nějaký bohatší svět, ve kterém bychom to mohli odsimulovat.
A pak je tady několik modulů, které jsme si buď přiohli, anebo implementovali dle jako známých systémů, které fungují a které se dají použít na různé zajímavé problémy. Tak, tady je ještě jeden screenshot, kdy vidět, jak rychle třeba člověk si sestaví model na nějakou jednoduchou sebeorganizující se mapu nebo Kohnerovu mapu, jak je to celá známé, takže jako prostě natáhnu si tady jeden node, zapojím to z nějakého světa, který mi poskytuje, v tuto chvíli jsou to databáze rukou psaných číslic, to je docela jako známá databáze, která se používá na testování v machine learning světě. A během, dejme tomu, jako 5 minut mám připravený experiment a můžu něco zkoušet. Tak o tom víceméně Marek už mluvil, o tom, jak fungujeme, jakým způsobem iterativně a dejme tomu agilně chodíme od milestone k milestone. Takže já bych to přeskočil a jenom vám ukázal výsledky některých těch milestoneů, které už máme za sebou. První milestone byl spíš takový integrační, kdy jsme si chtěli vyzkoušet, jestli jsme schopni využít několik modulů najednou, ty moduly rozumně spojit a zapojit to do nějakého zajímavého světa, což v tom případě byl ten svět těch space inženýrů. A udělali jsme model, kdy jednoduchý agent ovládá, dejme tomu, nějaké složitější tělo skrze sekvenci nějakých akcí, které se posílají na nějaké aktuátory toho těla. A na tom vyšším levelu, nebo na té vyšší úrovni toho zpracování informace je tam nějaký vizuální vstup, který je zpracovávaný a nějakým způsobem ukládaný do dlouhodobé paměti a funguje tam nějaký mentor, který ten robot navádí a ten robot si jenom pamatuje, co má dělat, když vidí nějakou specifickou věc. Takže víceméně docela jenom nějaký jednoduchý systém a ukázal bych vám z toho nějaké video. Takže tady nahoře jsou vidět ty sekvence těch nějakých akcí, které jsou posílány tady na tohohle toho šestinohého robota k jednotlivým svalům. V tomto případě ty svaly jsou zastoupené nějakými klouby. A vlastně tohle to je něco, co vidí ten robot a je nějakým způsobem naváděný, dejme tomu, nějakému cíli, že on si pamatuje, že když vidí jako velkou žlutou věc, takže má zatočit doleva, protože jeho mentor ho takhle naučil to tělo ovládat. Jo. Takže jako z hlediska machine learning nic moc zajímavého, pro nás to bylo hlavně testování té integrace. Tak, dalším milestoneem už byl ten zmíněný breakout nebo Pong. A tam už je to zajímavější, protože celý ten systém je postavený na reinforced learning, to znamená, tam dávaný punishment za to, když ten míček spadne a reward za to, když je odražen. A ten agent nebo ten mozek musí být schopný nějakým způsobem rozumět vizuálnímu vstupu, ten si převést do nějaké vnitřní reprezentace, spojit s tím nějakým reward a punishment signálem a být schopný z toho vyvodit akci, která je v nějakém aktuálním stavu užitečná nebo nejlepší. Jo. Oproti, dejme tomu, nějakým existujícím řešením, jako třeba DeepMind s jeho Atari hrami, to není Q-learning, je to něco trošičku jiného. A potom budu o tom mluvit detailněji a hlavně je to jako modulární a vlastně jako vyrobený systém. Není to obrovská deep síť, která by dělala jako všechno dohromady. No, včetně těch nějakých feature extraction, včetně ten action selection, toho action selection. Takže není to takový systém, jak má postavený třeba DeepMind. Jo. My jsme to spíš chtěli vést tady tím inženýrským přístupem, abychom měli lepší vhled do toho systému
abychom si ho mohli vyrobit podle toho, jak si myslíme, že by ten kognitivní, tak kognitivní architektura měla vypadat. A samozřejmě takový systém nebude úplně flexibilní, jako třeba ten, který má DeepMind, ale zase na druhou stranu budeme schopni lépe porozumět tomu, co se děje uvnitř. Tak, tady je nějaké jednoduché schéma toho, jak vypadá ten mozek, který ovládá ten breakout. Takže první z vizuálního vstupu se ta bitmapa zpracuje nějakým základním image procesingem na jakési segmenty, které jsou dále zpracovávány ve visual working memory a jsou překládány na něčemu, čemu říkáme symboly, což je jakési kódování té informace v takové sparse reprezentaci, která má docela zajímavé matematické atributy, které nám dovolí s tím potom jako pěkně pracovat, když tak o tom můžeme se povalit potom později. A takovéhle symboly jsou potom nějakým způsobem zpracovávány, a to buď v závislosti na tom reward a punishment signálu, anebo taky v závislosti na tom aktuálním stavu, kde je vybírána nějaká akce a ta je posílána zpět do toho jakéhosi těla, které ovládá tu pálku v tom breakout světě. Tak, tady jenom krátký náhled toho, jak vypadá ten image processing. Není to se nic úplně extra objevného, je to víceméně shrnutí toho, co je dneska k dispozici v computer vision, to znamená, ať už je to ta segmentace, kdy výsledkem té segmentace jsou jakési tady superpixely, ze kterých je sestaven nějaký vážený graf, ve kterém se potom hledá, co patří k sobě, a výsledkem jsou kandidáti na nějaké objekty, a ty objekty jsou potom posílány do nějakého attention modulu, to znamená modulu pozornosti, který střídá tu pozornost mezi různými identifikovatelnými objekty. Já jsem to tady ukázal na trošku jiné hře, protože ten Pong je, co se týče toho image recognition, docela nezajímavý. Jo. Takže to je jedna třeba z dalších her, kterou zkoušíme implementovat. Tak dál bych trošičku lépe popsal tady tenhle ten modul, což je Goal Memory, a potom ten Action Learning. Goal Memory modul, to znamená, to je modul, který si pamatuje, jaký je cíl, a my jsme si k tomu přidali ještě jakýsi anticíl, to znamená stav, do kterého se ten agent nechce dostat. A oba dva ty cíle jsou, nebo oba dva ty stavy jsou nějakým způsobem akumulovány podle toho, co přichází z té pracovní paměti, v závislosti na tom reward nebo punishment signálu. To znamená, tady vzniká jakási reprezentace toho, nebo obecná reprezentace stavu, do kterého se chce ten systém dostat, a nějaká obecná reprezentace stavu, kterému se chce naopak vyhnout. No a pokud je možné změřit, dejme tomu, jakousi vzdálenost od toho stavu, do kterého se chci dostat, a aktuálního stavu, anebo stavu, ze kterého se chci dostat do aktuálního stavu, tak můžu říct, že akci, kterou jsem udělal, tak ji můžu nějak ohodnotit, a hodnocení té akce potom se potom posílá do toho modulu pro učení těch akcí, kdy ta akce je buď posilována, nebo naopak oslabována v závislosti tomu, jestli se v určitou situaci hodí, anebo nehodí. No to znamená, pokud ten mozek udělá nějakou akci a ta akce je vyhodnocena pomocí tady toho fitness signálu jako dobrá, tak se v učení vlastně vrací zpět a spolu s jakýmsi spožděným signálem z té pracovní paměti se učí asociaci, v tomto konkrétním případě je dobré, anebo naopak není dobré tady tuhletu akci dělat. Tak a můžu vám ukázat, jak to vypadá, když to funguje. Tak, já bych ještě chvíličku to zastavil. Tak, tady jste mohli vidět, jakým způsobem funguje ten modul té pozornosti, který vlastně konstantně přepíná mezi nějakými kandidáty těch objektů v té scéně, a
Je tam nějaká sada strategií, které popisují, jakým způsobem ten modul té pozornosti má přepínat tu pozornost. Většinou je to postavené na něčem podobném, nebo snažili jsme se inspirovat z toho, jak vnímají třeba jako lidé, jakým způsobem se mění pozornost u lidského modulu pozornosti, o kterém se ví, že existuje. A je to například pohyb. Pohyb je velmi jako známý faktor, který ovlivňuje pozornost, takže takováhle sada strategií potom řeší, kde zrovna se ten mozek teda na tu scénu dívá. A tady tenhle ten graf potom ukazuje podobnost nějakého akumulovaného cílového stavu s aktuálním stavem, anebo podobnost akumulovaného stavu, do kterého se nechci dostat s tím aktuálním stavem. Takže ta zelená je ten stav, do kterého se chci dostat, ta červená křivka je stav, do kterého se nechci dostat. A víceméně by mělo platit, že pokud je ten systém dobře naučený, tak ta zelená křivka by měla být nad tou červenou, protože se chci stále být ve stavu, který je pro mě jako cílový, nebo kterému rozumím jako stavu, do kterého si chci dostat, při kterém dostávám reward. No, takže potom ten systém padá nějak tak. Tady je potom akce, kterou ten agent dělá v tom případě. Tak. Ne, tohle to je naučený systém. To je dobrá poznámka, to je už je naučené. Tak jinak... Jo, tady dole je potom nějaké číslo, které nám říká, jak moc simulačních kroků už proběhlo, a takovýhle systém se je schopný naučit asi v 30 až 40 tisících simulačních krocích. Kdy jeden simulační krok se pohne tady tenhle ten míček, dejme tomu o nějakou dvacetinu té plochy. To znamená, během relativně krátké doby dejme tomu 10 až 15 tisíc kroků si vytvoří tu reprezentaci toho, čeho chce dosáhnout, protože nějaká zkušenost tam musí proběhnout s tím punishment a reward signálem, a potom pracuje jakoby na vylepšení těch akcí, na zapamatování si těch asociací, kdy je dobré co dělat. No. Tak... To byl tedy milestone, kterého se podařilo dosáhnout, ale tam je jedna zásadní věc, a to je schopnost být vždycky, nebo schopnost umět změřit vzdálenost mezi skutečným tím cílem a tím aktuálním stavem. Protože když nejsem schopný takovouhle vzdálenost měřit, tak dost dobře nejsem schopný říct, jestli ta akce, kterou jsem udělal, byla dobrá nebo špatná, ale v těžších úkolech se taková věc změřit většinou nedá, protože dejme tomu jedny zavřené dveře můžou změnit tu vzdálenost natolik markantně, že to jako takováhle dejme tomu metrika je potom hodně nespojitá a víceméně se to nedá jako řešit něčím takovým, co jste viděli na tom předchozím případě. Takže jsme se zaměřili právě na takovýhle problém, vymysleli jsme si nějaký takový svět. Máme agenta, ten agent se pohybuje v nějakém prostředí, které je omezené nějakými zdmi, a má k dispozici vlastně 5 akcí, může jít nahoru, dolů, doleva, doprava a může zmáčknout něco. Může provést akci zmáčkni. A jeho úkolem je zorientovat se v takovém světě a být schopný dělat tam nějaké zajímavé, nějaké, nebo být schopný produkovat nějaká zajímavá chování. A naším cílem tedy potom bylo, aby když ten agent, který má, dejme tomu, nějaký model motivace, který ho vede k tomu, že zrovna chce něco udělat, dejme tomu tady zmáčknout tady tohle tlačítko,
aby se rozsvítilo tady tohleto světlo, tak když ta motivace ho k tomu vede, aby byl vždycky schopný toho dosáhnout, nehledě na to, že třeba tady dveře budou zavřené, to znamená, musí si vytvořit jakýsi plán, anebo když už ne plán, tak musí vědět, co má udělat, aby se k takovému složitějšímu cíli dostal. Samozřejmě mohl bych tady, kdyby, dejme tomu, to prostředí bylo nějaké jednodušší, bych mohl použít nějakou heuristiku, která by mi řekla, kam se mám pohnout a zase si změřit, jestli se jako blížím k tomu cíli nebo se k němu neblížím. A pokud mi tady někdo ty dveře zavřel, tak taková heuristika by pravděpodobně selhala. Tady jsme využili něčeho, čemu se říká Q-learning, a to už je tedy něco velmi podobného to, co má DeepMind, ale zkusili jsme to zase trochu jinak a zkusili jsme vyrobit ten Q-learning hierarchický, a to tak, aby byl ten agent schopný vybudovat si strategie, které ho dovedou k tomu určitému cíli, dejme tomu tak, že si bude budovat jako hierarchii nějakých abstraktnějších akcí. Že když už mám 4 akce, jít nahoru, dolů, doleva, doprava a zmáčknout tlačítko, tak by bylo taky fajn mít akci dostaň se někam, nebo akci otevři dveře, nebo akci rozsvít světlo. A takováhle akce by měla být asi v té hierarchii někde výš. A měla by se skládat potom ze sekvence nějakých primitivnějších akcí. No a pokud by tam potom byly nějaké ještě abstraktnější akce, které jsou potom složené z těch abstraktních akcí na té první úrovni, dejme tomu, tak ta akce rozsvít světlo by mohla být potom součástí nějakého stromu akcí typu otevři jedny dveře, otevři druhé dveře a zmáčkni tlačítko. Víceméně to je to, co se nám tedy v tomto případě podařilo, a tady je jenom jakýsi screenshot z toho naučeného systému, kdy dejme tomu, ta barva říká, jak moc jsem blízko tomu cíli, a potom ten znak, který tady je, říká něco o akci, která v tu chvíli je nejzajímavější nebo nejlepší a považuje se za tu, kterou ten agent by měl teda udělat v tom určitém specifickém okamžiku. Jenom k té reprezentaci těch dat, která potom tomu agentovi jde, není to v tuto chvíli ten vizuální vstup, který tady vidíte, to je jenom vizualizace. Zatím ten agent dostává ty data, dejme tomu, v nějaké předzpracované podobě a pohybuje se, dejme tomu, v nějakém osmidimenzionálním prostoru, kdy každou tou dimenzí je nějaký atribut nebo nějaká proměna, která v tom světě existuje. Takže on vlastně vidí nějakých 8 čísel, 2 z toho jsou jeho poloha a dalších 6 jsou stavy těch jednotlivých věcí, které on tam vidí. Takže není to úplně obecný systém, který by byl schopný jako řešit cokoliv, jako jakoukoliv mapu s tím samým, modelem, muselo by se to jako přeučit, ale to je právě otázka toho dalšího milestone, abychom toto zvládli. No, tak já vám teď ukázal, jak se ten agent naučený chová. Tak v tom prvním případě to je jednoduchý model, kdy ten agent má vlastně otevřené všechny ty dveře a jediné, co tady řeší, je problém nalezení cesty, a ten se dá vyřešit docela jednoduše, ale samotný algoritmus pro hledání cesty tam nikde samozřejmě není jako explicitně implementovaný. Tak a tady je potom složitější případ a na ně můžete vidět tady dole je potom nějaká mapa těch akcí, která tomu agentovi říká, co má dělat, která se mění podle toho, jak se mění stav toho světa. No, takže ten agent je schopný dělat nějakou zajímavější sadu chování. Tak.
Tak, co se týče věcí, kterými bychom se rádi zabývali dál, tak to je jednak tedy to, co říkal Marek ohledně generalizování tady toho modelu na světy, které nejsou si úplně podobné a využití znalostí, které ten agent jako nabírá za svého života i v, dejme tomu, v nějakých situacích nebo světech, které nezná. A rádi bychom měli nějaký experiment, který by ukazoval, že opravdu ta znalost se přenáší z toho jednoho nebo z toho jednoho problému na ten jiný problém. Jo, to je něco, co bychom velmi rádi dokázali. A pak samozřejmě bychom se rádi věnovali vylepšování té naší platformy, toho Brain Simulatoru. A rádi bychom ho minimálně urychlili ve smyslu nasazení třeba na nějaké HPC řešení a nebo ho rozšířili mezi víc lidí, jako třeba tím, že ho připravíme na Unixové systémy, dneska to běží i na Windowsech, což je operační systém, který ne všichni jako mají rádi. Takže si to, jsme toho vědomi a chtěli bychom připravit ten Brain Simulator i pro Unixové systémy. A v neposlední řadě bychom rádi měli i jakýsi repozitář těch modulů, které ten Brain Simulator umí používat, a rádi bychom, aby ten repozitář byl co nejvíce veřejný, abyste, pokud budete něco takového používat, byli schopni si stáhnout, dejme tomu, z nějakého vzdáleného úložiště modul, který už někdo napsal, v případě, kdyby byl jako extra skvělý, tak možnost si ho minimálně alespoň nějakým způsobem koupit nebo jinak získat. Tak a to je ode mě asi vše a pokud máte nějaké dotazy, tak prosím, jsem s nimi a velmi rádi vám na ně odpovíme.